Keď donesiete domov malé dieťatko z pôrodnice, chcete po ňom, aby hneď mečom, ohňom, srdcom a vierou vás ochraňovalo, stálo nad vami a bojovalo za to, aby sa vám nediali krivdy. Chcete to od neho hneď? Chcete od neho hneď, aby strážilo vaše zdravie? chránilo vás a uchraňovalo pred neprávosťou a nespravodlivosťou, ktorú vám robia ľudia. Alebo najprv leží. A vy ste šťastní, že leží. Pápa spinka, kaka, piška. A vy ste šťastní, že to všetko robí. Potom sa otočí. Potom sa dá na kolienka a na lakte, na štyri. Potom už sedí a vstane a potom už pustí stôl a chodí, a vy trpezlivo s vytrvalosťou a výdržou sa tešíte všetkému novému, čo vie. Prečo nedáte svojmu telu, duši, myšlienkam, slovám, citom a skutkom? Vytrvalosť, výdrž a trpezlivosť. Prečo neviete prijať, že to, čo ste si vytvorili, tá choroba alebo tá životná situácia, potrebuje tiež trpezlivosť, výdrž a vytrvalosť? Lebo takto je to správne. A je jedno, akú máte diagnózu a v akej ste práve situácii. Máte ju a ste v tej situácii lebo ste si to sami privolali. Keď niečo zmeníte, dajte tomu trpezlivosť, výdrž a vytrvalosť. Pozor, nehovorím tu o čase. Vieme liečenia, ktoré sa udiali za sekundu, za minútu, za deň, za týždeň, za roky, alebo keď to ten človek zdal, tak medzi tým aj ukončil svoju inkarnáciu, vašim jazykom zomrel. Keď mi poviete v ordinácii, skúsim to. Nie, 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 vy to neskúsite. Život skúsi vás. Či tomu naozaj dáte energiu, pozornosť, trpezlivosť, vytrvalosť a výdrž. Život bude skúšať vás, ako veľmi to chcete, ako veľmi vám na tom záleží. Ako veľmi chcete pokoj, kľud duše a myšlienok a pevné zdravie. Keď poviete, budem sa snažiť, už si otvárate dvere k výhovorke, snažil som sa, ale nevyšlo to. Nesnažte sa. Nikdy sa nesnažte, len to robte. A keď to robíte, Dajte tomu vytrvalosť, výdrž a trpezlivosť, energiu, pozornosť a hlavne radosť. Robte to s radosťou. Myslite, cítite, konajte a hovorte s radosťou. Nie ufňúkanie, no to už 3 týždne robím, 4 týždne to už 6 mesiacov robím všetko, čo hovoríte, doktor prednáška a stále to není lepšie. Toto je fňukanie. Toto je depres. Toto je neviera. Neveríte tomu, čo robíte. Robte to s radosťou. Dajte do toho city. Veď už aj vedci dokázali, že srdce má oveľa silnejšie vyžarovanie do svojho okolia, než mozog a než celé vaše telo. A srdcom cítite, ako som vás učil v nejakej meditácii. A srdcom vnímate všetko. A nakoniec, buďte presvedčení, verte tomu, že si to zaslúžite, že ste hodní a súci toho, čo chcete a potrebujete dosiahnuť. Vedzte, čo chcete dobre nacíte, či to naozaj potrebujete a ak áno, tak urobte toto všetko. A nezabúdajte, čo píšem v knihe od Kasonečnice. Pochybovanie je matka neúspechu. Nie je môjho, vášho. A je jedno v čom. A je jedno aj to, či medzi tým ukončíte túto inkarnáciu, čiže zomriete tých 40, 50, 60, 70 rokov, je naozaj veľmi, veľmi málo času na to, aby ste sa konečne zobudili a boli vedomi. A aj na to, že máte byť trpezliví, máte tam dať výdrž a vytrvalosť. Čo ak zaplníte svoju mysel a srdiečko radosťou? Čistou radosťou. Čo ak zaplníte svoju myseľ čistou radosťou a potešením z maličkosti a zo všetkého, čo robíte? No predsa do mysle a srdiečka sa už nevojde pochybnosť, nevojde hnev, nevojde zúrivosť. Nenávisť, úmysel škodiť, nevojde žiarlivosť a nevojde závisť. Naozaj si myslíte, že najsprávnejšia cesta je závidieť tomu druhému, že už dosiahol to, čo vy ešte nie, že už sa vyliečil z rakoviny a je zdravý, že už chodí po ťažkom úraze a predtým bol ochrnutý a vyješte nie, že už sa vie usmievať, byť šťastný a spokojný z maličkosti, že už má taký dom ako vyješte nie, také auto ako vyješte nie, také vzťahy ako vyješte nie. Naozaj je toto správna cesta? Čo ak by sme to otočili a mali radosť a tešili sa tomu, že on už dosiahol, čo vy ešte nie. A tá radosť by vytlačila pochybnosti, zúlivosť, hnev, nenávisť, úmysel škodiť, smútok, depres z toho, že vy ste to ešte nedosiahli z vašej mysle a srdc a venovali by ste tomu energiu, pozornosť, radosť, vytrvalosť, výdrž a trpezlivosť. A aj vy by ste dosiahli to, čo teraz ešte nie. Čo ak toto je správna cesta? Čo ak jedine toto je správna cesta? Čo ak táto zaujímavá situácia vás chce naučiť, že všetci v doterajších životoch ste sa zamerali na vonkajší svet, na výkon, na známku v škole, na pochvalu od šéfa v práci, na zvýšenie platu, na dom, na auta, na rýchlejší počítač, na rýchlejšie 5G. Čo ak táto zaujímavá situácia vás chce naučiť len jedinú vec? A není klišé, čo poviem teraz. Otočiť sa do seba. Nie. Nemusíte 9 rokov sedieť pred stromom ako Budha a meditovať. Nemusíte sa zavrieť do jaskyne a otáčať sa do seba. To bolo niekedy. Ale čo ak napríklad len vnímam pocit, ktorý mám hneď ráno, keď stanem? Čo ak vnímam pocit, ktorý mám, keď stretnem nejakého človeka? Na výsledok a následky toho, že som ho stretol alebo stretla, som veselší, Výborne. Stretnem ho aj inokedy. Som smutný, depresívny, nejak som znervoznil. Cítim v sebe nejaké čudné napätie. Mám ho rád, ale stretnutia trochu obmedzím. Nie, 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 nie. Toto nie je sebectvo. Toto nie je egoizmus. Idem len tam, kde mi je dobre, stretnem len toho, koho mi je dobre. Nie. To je práve to že si chránite, strážite svoju energiu, pozornosť a tým pádom viete viac dať. Čo ak? Toto je správna cesta. Viete, že vás navračenie si myslíte? Dajte sa na správnu cestu. Čo ak? Stačí len pozorovať Aké signály vysiela moje telo, keď zjem nejaké jedlo? Je mi ľahšie? Som veselší, veselšia? Pozitívnejší, pozitívnejšia? Radosnejší, radosnejšia? Mám ľahkosť v tele? Alebo mám čudné, ťažké pocity v tele? Potom jedle. Je sebecké na budúce sa vyhnúť tomuto jedlu? Alebo tejto reštaurácii? Po ktorej mám ťažobu na žalúdku. Čo ak vypijem nejaký nápoj? Jedno čo, ale vnímam svoje teličko, čo mi hovorí. Dajme si to aj na budúce, alebo Ježiš, Mária, tak toto snáď už nepí. Čo ak sa nemusím zatvoriť do jaskyne? na 9 rokov, aby som pochopil sám seba a otočil sa do svojho vnútra. Stačí, keď len pozorujem toľko svojho srdiečka. Neusmerňujem, to dokážu len veľa majstri, pozorujem. Čo ak jednoducho len pozorujem svoj dých? Neusmerňujem, len pozorujem. Čo ak toto je cesta otočiť sa do svojho vnútra? Čo ak toto začnete všetci robiť, a naraz sa vám otvorí vaša dušička. A aniel strážny. A vy konečne začnete vnímať, čo vám hovorí a veľmi jemne naznačuje. A áno, áno, toto je tá cesta. Otočiť sa dovnútra. Čo ak môžeme byť vďační tejto situácii, lebo keby to takto pokračovalo ďalej, to by viedlo k veľmi rýchlej záhube celého ľudstva. Čo ak toto nie je správne považovať za nepriateľstvo, za manipuláciu s ovcami, to, čo sa teraz deje. Ale otočme to na radosť. Na vďaku konečne má možnosť sa otočiť do svojho vnútra, lebo celý život som možno, že pokúkával, pošilhával po tom, čo je asi meditácia a možno, že asi by to bolo pre mňa dobré, ale nevzal som si na to nikdy čas. Nikdy. Lebo škola, lebo stredná, lebo vysoká, lebo výkony, lebo nová práca, lebo ešte viac práce, lebo hypotéka, lebo leasing, lebo, lebo, lebo deti lebo ich to škôlky, školy, lebo, lebo, lebo. Ale za to všade sa sťažujeme, ako to nejde, ako je všetko na, nepoužijem to slovo, na nič. Viete, že vás mám radšej, si myslíte. Viete, že nevnúcujem, neprikazujem, nezakazujem a nenakazujem. Ticho vám šepkám, ako váš aniel strážny a vaša dušička. Čo ak sa táto zaujímavá situácia môže otočiť aj takto. Nie proti vám. Nie likviduje nás nejaký systém. Systém nám pomáha. Konečne sa otočiť do svojho vnútra a keď nič iné, vnímať aspoň svoje dýchanie. Než dáte hnevu, zúrivosti, nenávisti, úmyslu niekomu zámerne škodiť, žiarlivosti, pomyslite na to, že hnev je to, ako by ste vy vypili jed a očakávali, že objekt vašej nenávisti zomrie. Keď je potok s krásnou, čistou, kryštálovo čistou, ľahkou, mekkou, chutnou vodou, a z toho istého potoka z jednej strany pije krávička, taká štvornoha a z druhej strany had. Majú ten istý zdroj potoka, takú istú vodu. Kravička z tej vody vytvorí mliečko ktoré nakrmí a nasýtí teliatko, ale možno aj deti v dome, v ktorom, v ktorom krávička žije a had z toho vytvorí jed. Ten istý zdroj. V tejto zaujímavej situácii sme v tej istej situácii. Už nie len jedna krajina, jedno mesto, celé ľudstvo. Čo z toho vytvoríme? Nasíti nás to? Alebo zabije, lebo z toho vytvoríme jed? Stalo sa, že Nelson Mandela raz pozval podnikateľa na spoločný obed k sebe domov. A podnikateľ bol vytešený až zrušený ako pred veľmi krásnym rande, pretože to bola veľká vec a veľká čest pre neho, že Nelson Mandela ho pozval na obed. Vytešený, natešený sadol do auta a šofér ho tam doviezol. Nelson Mandela ho čakal pred domom vonku. Privítal ho a pohli sa k domu. A v tom Mandela hovorí Dobre som videl, že neprišli ste sám. To je, nie, nie, to je len šofér. To je len šofér, on ma len doviezol. Mandela povedal, prepáčte, otočil sa naspäť, otvoril dvere na aute a povedal šoférovi, poďte, nech sa páči, naobedujte sa s nami. A pridali mu ďalšiu stoličku a príbor ku stolu. Naozaj len šofér? Naozaj len šofér? Veď práve ten šofér má doslova v rukách život toho podnikateľa. A keď urobí ten šofér chybu, tak zabije toho podnikateľa. Nikto v našich životoch by nemal byť len šofér. Každý, úplne každý, koho stretneme, hoci si vymeníme len jeden pohľad v obchode ponad rúško s niekým, má vplyv na naše myšlienky, city, slova a skutky. Má vplyv tým pádom na našu náladu. Má vplyv tým pádom, ako sa budeme cítiť po tomto stretnutí. A všetci čakajú na veľmajstra, veľkňaza, ktorého budú následovať. Každý je váš veľmajster a veľkňaz. A môže byť buď vašim vzorom, keď ladíte s jeho názormi a rezonujete s nimi a máte rovnaké vibrácie, tak ho následujte. Alebo môže byť našim protivzorom, keď niečo na ňom je, s čím nesúhlasíme a poučíme sa z toho, že toto my nebudeme robiť. Ale nikto není v našich životoch len šoférom. Poznáte to možno. Ohýbaj ma, mamko, kým sa volám Janko. A keď už budem Jano, neohneš ma, mamu. My všetci sme deti v dospelých telách. A niektorí sú len zdálivo dospelí, ale sú nezreli. Ohýbajme v prvom rade seba. Pracujme na sebe. S trpezlivosťou, vytrvalosťou, výdržou, radosťou a potešením. A neohýbajme na silu. Deti, ktoré sú ešte v detských telách, ale svojim príkladom a vzorom ich s radosťou, usmerňujme a ukazujme im, ako môžu ohýbať sami seba tak, aby zo seba dostali to najlepšie, čo donesne na túto planetu Zem. Najsmutnejšia veta je, keď človek je na schlónku svojho života, alebo ani nie veta, ale len dve slova, kiež by. Kiež by som urobil niečo iné kiež by som povedal niečo iné. tiež by som povedal, by som povedal ináč. Kiež by som zavolal včas. Kiež by som sa dotkol včas. Kiež by som prestal včas. Kiež by som prerušil nejaký, vča, nejaký vzťah včas. Kiež by, kiež by, kiež by je najsmutnejšia veta od človeka na sklonku života. Môžeme to zmeniť na čo ak? <súž> Už je vám to vtipné, že? Často hovorím čo ak. A nehovorím to náhodou v poslednom čase stále častejšie. Čo ak sa dotknem včas? Čo ak to poviem správne? Čo ak konám správne? Čo ak preruším ten vzťah včas? Čo ak konám ináč, myslím ináč, cítim ináč a hovorím ináč? Čo ak týmto všetkým dosiahnem, že vytvorím na tomto svete to najlepšie z toho programu, ktorý som na tento svet doniesol. čo ak to nevýjde, tak buďte flexibilní, dynamickí a vždy to môžete zmeniť tak, aby z vašich úst na sklonku vašich životov neodznelo kiežby. Ale s radosťou, čo ak sa mi to podarilo. A to, čo nie, to si odpustím. A čo ak by sme nečakali, kým nám ubudnú fyzické, mentálne, psychoemocionálne sily a urobili toto všetko na konci každého jedného dňa? Čo ak predtým než zaspíme, by sme si povedali, myslel som, Cítil som, hovoril som a konal som dnes nejak. Možno nevyšlo všetko tak, ako som si to predstavoval a za to odpustím sebe a každému, koho som nestretol. Toto by nám prinieslo do životov ľahkosť, veľa, veľa energie lepší spánok, lepšie zaspávanie a ráno by sme boli oveľa, oveľa čerstvejší. Lebo spálime ukrutné množstvo energie výčitkami svedomia, zlým svedomím, hnevom predovšetkým na seba, čo všetko sme spackali dnes. Kiež by sme to robili ináč, kiež by sme hovorili ináč, a spálime ešte viac energie tým, že sa z hneváme a zúrime na ľudí, ktorí nesplňujú naše očakávania, ktorí nehovorili tak, ako sa to nám páči, ktorí nekonali tak, ako sa to nám páči, ktorí sa jednoducho nechovajú tak, ako sa to nám páči a ako to od nich očakávame. A kým odpustíme každú noc pred spaním, ale predtým sebe? Skúste to. Čo to urobí s vami? Čo ak sa stane, že ďalšie a ďalšie a ďalšie dni, týždne, mesiace, roky a desaťročia budete mať také, aby ste na schlonku života nepotrebovali povedať kiežby, alebo len vo veľmi, veľmi málo prípadoch. Nevymyslel som to ja. Modrovky dlhovlasy, najväčší majster a liečiteľ všetkých čias, Ježiš, povedal, nech nezájde slnko s vašim hnevom. Ešte toho času na vysokej škole v Prahe som povedal vetu Najväčší prúser v živote je, že ho žijeme dopredu, ale rozum máme dozadu. Čiže až spiatočne máme rozum, tzv. rozum, a možno pochopíme súvislosti, lebo náhody neexistujú, len nerozumieme, nechápeme súvislosti. Tí šťastnejší z nás a vedomejší z nás ich pochopia ešte, kým sú v telách. Pozor, nepovedal som ešte, kým žijú, lebo koľký z nás naozaj žijú. S entuziasmom, eufóriou, radosťou, bdelo a vychutnávajú si každú chvíľu svojho života. Skôr od narodenia spejeme k smrti, a možno, a chvála Bohu všemohúcemu môjmu otcovi, máme kratšie alebo dlhšie chvíle, keď na chvíľku žijeme. Čiže sme tu a teraz a tešíme sa z prítomnosti a všímame si maličkosti, napríklad to, že ešte dýchame. Napríklad vtáčika na parapete. Čokoľvek. Napríklad úsmev človeka, Takže náhody neexistujú, len rozum máme až dozadu. Robme to tak, aby sme pochopili súvislosti a porozumeli ešte kým sme v týchto telách a začali konečne naozaj žiť.